Pozrime sa ešte raz na celú tú situáciu. Paraj ani netrafil tú loptu, chceli ju predĺžiť na Bariša. No a ten skúsenie nechal loptu za sebou, pretože videl, že Belko je dostatočne blízko na to, aby tam k nejakému kontaktu prišlo. Ale Ilko sa tej lopty ešte dotkol, on ju ako keby chcel prihrávať, len ju nedostatočne prihrával ďalej a tým pádom tou nohou vlastne potom zavadilo Bariša, ktorý potom padol a myslím si, že penálta je jednoznačná, ale začalo to proste nejakou tou aktivitou, nejakou strelou na bránu, dorážka, proste rýchlo vhodený out a z toho vlastne príležitosť pokutovom území. Už nejaký zruch. Ešte uvidíme, či napokon z toho bude pokutový kop, pretože... Myslím, že si to ide pozrieť, prepáč, kvôli tomu, že práve Ilko sa tej lopty dotkol ako prvý, prihrával tú loptu, ale potom prišlo vlastne ku kontaktu. Vidíme, že Ilko naozaj ako prvý zahral loptu, len následne tam prišiel kontakt na Bariša a myslím si, že tu nemáme nad čím rozmýšľať. No. A Podbrezová podľa všetkého bude mať k dispozícii štvrtý pokutový kop v tejto sezóne. V tých predchádzajúcich troch prípadoch za každým rozvonili sieť. Ale strelci boli Kuzma, Godal a Kováčik a ani jeden z hráčov dnes na hracej ploche. A jeden z nich dokonca ani v Podbrezovej nie je. No, máme to tu potvrdené. Boris Márevka ukázal na biely bod. Lopty sa chopil Pavúk, ktorý už má na konte jeden Fortuna ligový gól, no a proti nemu je Lubomír Belko, ktorý má 50% úspešnosť. Oba pokutové kopy proti nemu rozohrával Tomáš Ďubek, raz dal, raz nedal. Teraz tu máme súboj. Ďubek, Belko, veľa Ďubekov bolo, máme súboj Pavúk Belko. Čakáme na signál hlavného rozhodcu. Kontrola postavenia lopty. No a signál v tejto chvíli prichádza. Daniel Pavúk váha s tým rozbehom. Rozbieha sa na pravú nohu a prekoná Lubomíra Belka. Podbrezová v 39. minúte ide do vedenia. A Žilinčania majú čo robiť. Vidíme, že už aj pán Soták vo víťaznom geste so svojimi priateľmi. A Podbrezovčania sa tešia, pretože toto je voda na ich mlyn. Za tohto stavu majú istú účasť v hornej šestke. S chladnou hlavou premenená penálta. Je to 1-0 a ja pevne verím, že nám to rozplúdni teraz tento zápas. No, Žilinčania musia šlapať, pretože ak sa pozrieme na to vyžrebovanie do konca základnej časti, tak ich čaká doma Ružomberok, čo v žiadnom prípade nebude jednoduchý zápas. No.